Nikdy si nekupuj tento strojček, ak si nechceš užívať strihanie. Recenzia na novinku MRD Pro od výrobcov Gami a Stylecraft. Tu vidíme indikátor nabíjania. Okrem obyčajného portu nájdeš aj port USB-C. Technológia! Zapínanie pákov. 4 polohy noža. Odnímateľný diel na magnetoch pre jednoduché vyčistenie. Tento strojček je dokonalá alternatíva populárnemu Stylecraft, cena ktorého začína pod 300 aj viac. Čo sa týka nadstavcov, tak sú tiež na magnetoch a úplne sa podobajú na nadstavce JRL, okrem teda toho najmenšieho, ten sa podobá na nadstavec Wahl. Čo mi pekne aj vyhovuje, lebo presne takúto kombináciu nadstavcov používam ja. Strojček nie je hlučný, ale trošku ťažší voči ostatným strojčekom, čo mám. Ale mne osobne to vôbec nevadí. Nôž je najtenší z tých, čo som skúšala a preto ho neodporúčam začiatočníkom. Aký je MRD Smart Brain v robote? Easy zvláda husté vlasy cez hrebeň. Aj v robote s nadstavcami nie je žiadny problém. Taktiež fejdovanie s ním bolo riadnym potešením. Tu môžete uvidieť fade vyplnený iba daným strojčekom, bez žiadneho dočisťovania a dokonca používania detaileru. Tento tenučký nož mi dokonale zobral líniu nulky. Mocný, kompaktný, ergonomický. Úprimne odporúčam všetkými 10, aj 20. Tak chytro utekajte na stránku beautydepot.sk a pozrite si všetky novinky od značky MRD. Prajem príjemný nákup.